Ahojte, poznáte Charlotu, spolu s Lianou si ju dnes upečieme, bude plná ovocia, lahodného krému a ako vždy v bezlobkovej úprave. S takýmto dezertom zažiariš na každej oslave. Charlotte je typická svojím vzhľadom a to tým, že je poskladaná z piškot. Tieto bezlobkové bez problémov upečieš z cake mixu. Náplň je dvojzložková, prvá časť je z lesného ovocia, ktorú sme zahustili so zlatým krémom, no a ten jej dodá krémovosť a zároveň stabilitu. Druhý krém je základný vanilkový, ktorý môžeš využiť naozaj vo viacerých receptoch. Na vrch sme si pripravili šľahané želé, ktoré je nadýchané a plné ovocnej chuti. Použiť môžeš akékoľvek obľúbené ovocné pyré, do ktorého pridáš už overenú želatínu od Liany. Bez problémov si takto upečieš parádnu tortičku a tá zmizne z taniera rýchlosťou blesku. Budeme preto radi, ak s nami tento recept vyskúšaš. Ahoj!